Ja som hladný. Aj ja. Dal by som si aspoň jablko. Aj ja. A čo rýsuľa? Pôjde s nami. A čo keď nás pani Newtonová chytí? No bože, tak nás vyťahá za uši. Tak dobre, poďme, ale vylezme na strom čo najvyššie, nech nás nikto nevidí. Izák, čo tu robíš? Mami, od rána sa zamýšľam nad rannou dúhou. Videla si, koľko je tam farieb? Každý trujo vie, že má 6 farieb. Idem robiť niečo užitočnejšie a ty by si mal tiež. Mami, veď počkaj, no uvidíš, keď budú o mne písať v novinách. Au! Do kravy Chasey! Čo som to počula? V našej rodine sa nenadáva. Do gravitácie, mamička. Však preto. Do gravitácie. Som dobrý. Počul si ho blbca? Vraj gravitácia.